Tak nejaký takýto priebeh sme aj očakávali. Samozrejme, chceli sme do zápasu vstúpiť lepšie, aktívnejšie, možno ešte trošku streliť rýchly gól, to sa nám nepodarilo, ale ten zápas myslím si, že sme mali pod kontrolou a škoda, že sa nám nepodarilo to skore otvoriť už skorej. Ukludnili by sme sa, tým pádom sme si to komplikovali a museli sme až do konca prakticky podať náš najlepší výkon, alebo proste až do konca sme museli bojovať. Chceli sme nejakých hráčov možno ušetriť, ale proste ten priebeh zápasu bol taký, aký bol, takže trošku ma mrzí, že ten začiatok sme nevstúpili tak, ako sme chceli, ale to sú klasické, typické tie pohárové zápasy, takže sme radi, že sme postúpili a ideme ďalej. Aj dnes sme prerotovali zostavu, hralo veľa hráčov, čo možno nedostávala toľko príležitostí v lige. Niektorí tí hráči, čo odohrali veľa minút, ostali dnes doma, takže dostali šancu iní. Samozrejme, tie týždne sú také trošku rozbité, ale myslím si, že ten zápas splnil účel. Postúpili sme, čo je dôležité a už musíme sa pripravať od dnešného večera na Michalovce.